Čaute, moje meno je Finger a dnes tu mám pre vás pripravené video s názvom Začínajúci youtuber. Toto video je vlastne o tom, že a ja som vlastne začínajúci youtuber a chcel by som vám povedať, že nie je všetko tak jednoduché, jak sa zdá. Tiež som si myslel, že byť youtuberom je proste jednoduché, ano, že zoberiem si notebook, nahrám nejakú hru a super, dám to na internet a vidí to milión ľudí, mám z toho peniaze, je super. Nie. Tak to nefunguje. Tiež som začal som nedávno a dopadlo to takto, že počítač som si sice kúpil, môžete si pozrieť aj unboxing na neho, dáme do popisu videa, ale ide vlastne aj o to, že je potrebná tam aj iná technika, ako napríklad sú slúchadka alebo mikrofón. Vo videu, ktoré som točil nedávno na hru Stranded Deep, to je gameplay, a tam som to točil cez mikrofón, ktorý je vbudovaný v notebooku a nie je to nič moc. Ten zvuk je tam strašne zlý. Je to zlá kvalita, počuť tam jak zle hudbu, tak zle mňa, počuť tam, jak tam kliká tá myška. Takže nie je to len také jednoduché. Ďalšia vec, ktorej som sa chcel vyjadriť je, každý hejtuje youtuberov, ja by som sa chcel tomu vyhnúť, že napríklad v budúcnosti nedám video každý jeden deň, ale každý druhý, tretí, piatý, možno raz za týždeň. Ale nie je to len vždy o tom, že proste, že na ľudí kašleme. Alebo teda budeme kašleť, alebo ja teda budem kašleť. Je to vlastne aj o tom, že aj keď má každý youtuber, ten YouTube veľmi rád, je to o tom, že nie vždycky je buď čas na video, alebo aj nápad. Tí youtuberi, čo sú tam dlho, to určite chápu a vedia, že proste nie je možné točiť 5 rokov stále videa a stále mať nové nápady. Ďalšia vec typu kopírujeme. Je tu veľa youtuberov a keby mal každý vymyslieť niečo sám, originálne niečo nové, tak si myslím, že by to bolo trošku toho veľa a toľko nápadov nie je. To neznamená, že keď napríklad Gogo nahrá hru Happy Wheels, nahrám ju aj ja, že ho kopírujem. To vôbec nie je pravda. Smusa sa vyjadril ku kopírovaniu, ja ho beriem, je to jeho názor a páčilo sa mi to, určite má pravdu. On je Čech, ja som Slovak a už to nie je kopírovanie. Kopírovanie, ako sa vyjadril on, je presne to isté. Viem, možno vám príde teraz tak, že ježiš, si tu týždeň a už tu ideš hučať, nie. Som tu síce možno týždeň, možno ani nie. Ale ide vlastne o to, že chcem sa tomu vyhnúť. Chcem sa tomu vyhnúť, lebo v budúcnosti, áno, kúpim si aj novú techniku, aj všetko. Proste chcem mať tie videá fakt remakané, chcem ich mať profesionálne. Ale na všetko potrebujem čas. A za to, že vydám jedno video, ktoré nie je kvalitné, som začiatočník, tak hneď budem mať proste dislajky a komentáre typu preboha, čo to je za kvalita. A no, ne, je to smiešne. Takže tak, to by bolo k tomu videu všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, kľudne dajte dislike. Mne je to jedno, je to môj názor, každý má právo na svoj názor. Ja som svoj vyjadril prostredníctvom YouTube. Tak to by bolo všetko. Tak mi dňa, neužívajte si to dňa. Majte sa.